Spravíme si dokument. Ale tu je, lebo tady je doslúžiť. To máš jaké GoPro? Dobre. Za 10 minút draju. Ber pohárky, koľkož už má, zober si pohárky. Všichni jsou už Megiasi a taky. Ohníček, peci. motoričky. A motoričky natočíme. Tu začni, úplne díra. Tady. Tady prosím. Najstarší máš presne, tak? S ktorým sme sa jebali, prosím. Áno. Tady, boje. 250, 250, ďalší, novší trochu. 250 Defender, 250 Husqvarna, 600 Áno. XT, roky robí 97. Súdi do p***a, som vytal tvoje moky. Takže pokračujeme večer. Ale furt Tak, a už sa jezdí. A bude ešte veselé. Reku, už sa jezdí. ja idú na pacolu. Pacol na chlapco. Tak a ďalší. To by išlo. Štartovaný. To je Váca, bráško. Dámy a páni. Už sa jezdí, Súri už odjel. A Mišo? Nevím, vyšiel sa pred na vašej kyvačke. Daj. No, a už grillujeme. Už grillujeme, už to fachčí, asi to takto pekne Presne tak. Tak, a už sa aj bijeme. Aj to k tému musí byť. Už sa chňápu. Dámy a páni, a toto všetko začalo tým, že sú Romeo prchel przdolic. Oni sú Presne tak. Jupi! Ale počkaj, ja idem kontrolovať masičko. Idem s tebou. Musíme skontrolovať mačko. Toto je pík život. A máme aj fotbal. Ja nechcem mať bebe. Joj, to bude chále. Katarína. Hlásime 8:30. Čekalo, lebo my sme mu dali vypršťovať. Jaj. Dobré ránko. Takže asi fuj. Krásne nedelné ráno. Vítaj. Natáčaš? Hráme brávko. Hlavý raj. Blinky, moje sú pretty. Na môj pipi, aquafini, všade tu. Komi lovky, cez klub prechádzame lovky. My keď idem na stage, vystúpaj na biele štúky. No co, kedy to bude? Boha.
ukáž kontrola našich hraňajek. Dobre to bude. No to bude žadovo, tak ja už si robím tattáre. Ty bych si aj ja spravil. Úplne dobre, hej. Ale to je palice šické. A tak si zaspívajme Báboslavský v Bratislave národu. Buďme veselí stále. Váchy do